Zdravím ťa, moje meno je Samuel Vilkovský, alebo ak chceš tak ľudne len Vilko a som šéf redaktorom nášho časopisu Fotbal netradične. V dnešnom videu sa pozrieme na prestupové okno Manchesteru United a či jeho, už vopred poviem neúspech, môže reálne ohroziť budúcnosť Joseho Mourinha v divadle snou. Čoho bude pozostávať dnešné video? Rozoberieme si v rýchlosti, koho Manchester United priviedol a aký prínos môžu mať títo hráči v mústve. Ďalej sa pozrieme na to, prečo bolo toto okno, ako som už v úvode načrtol neúspešné. Budeme pokračovať taktiež analýzou pár momentov z prvých dvoch zápasov a bude nám hneď jasné, prečo môže neposilnenie viesť k Vyhadzovu Muriňa. Ešte predtým ako začneme, nezabudni nám hodí odber, vedľa máš aj zvonček, tak na neho zazvoň, aby ti neunikli už žiadne futbalové videá. Poďme na to. Začneme letnými príchodmi a ukážeme si ich význam a prínos pre mužstvo. V klubu portugalského kormidelníka sa v lete pripojila trojica Diogo Dalot, Fred a Lee Grant. Prejdeme k poslednému menovanému. Grantov príchod nemá z hľadiska ambícií klubu prakticky žiadny význam. Jeho podpis znamenal len zvýšenie brankárskej konkurencie, dovolil Madíkovi Joelovi Pererovi zbierať cenné skúsenosti v Portugalsku a nevysedávajú len na tribúne a taktiež v prípade možného odchodu Romera, ktorý vždy keď nastúpi predvádza viac než nadprímerné výkony, získať solidný cover za DHU. Ďalší prestup znamenal príchod Dalota Sporta, pravého beka, ktorému nie je cudzia ani pozícia ľavého beka, no primárne je to pravý obranca. Tento prestup hodnotím, ani sám neviem ako. Na jednu stranu bola pozícia pravého beka presne tá, ktorú trebalo posíliť. Tony Valencia je spolahlivý, no svoj vrchol už zažil, v minulej sezóne to už bolo vidieť a nečakám už nič lepšie. Práve preto som čakal hráča, ktorý by ho vytlačil z postu pravého obrancu. Dalot však bude na rozdiel od tragického Darmiana vytvárať aspoň nejaký tlak, aj keď sám neviem, čo od neho čakať keďže v seniorskom futbale odohral len 7 zápasov, čo je strašne málo. Preto tento prestup hodnotím z tejto stránky negatívne a som názoru, že United potrebovali okamžitú náhradu za Tonyho Valenciu. Dalot bude zrejme nejaký ten rok potrebovať, keďže ku všetkej úcte nečakám, že 19-ročný obranca s minimálnymi skúsenostiami, ktorý síce podľa slov Múriňa disponuje obrovským talentom, dokáže odohrať na najvyššej úrovni trebar z 35 zápasov a tu prichádzame k problému. Do úvahy pripada ešte záskok v podobe Younga, ktorý je univerzál, No, v prípade zranenia Šova, ktorý je dosť náchylný na zranenia, čakám Janga na ľavej strane. Aby som to uzavrel, Dalot môže prekvapiť, byť v budúcnosti skvelým hráčom, no United potrebovali okamžitú náhradu najvyššiu kvalitu, ktorú nemá už ani Valencia. Takže za mňa prvé negatívum no dám tomu šancu, nikto nepovedal, že 19-ročný futbalista nemôže okamžite ohúriť. Posledným a najlepším prestupom vzhľadom na okolnosti: nedostatočná kvalita v strede poľa United, slabúčky Pogba v Bratvojčlennej zálohe, vek a cena bol príchod Freda. Sice ho nemám nasledovaného, videl som ho myslím len v jednom zápase Ligy majstrov, no ide o hotového hráča, ktorý síce nemá skúsenosti s top ligou, no je to reprezentant Brazílie, šikovný na lopte, ktorý sa nebojí hrať smerom dopredu, platný aj smerom dozadu. Ideálny typ na vyplnenie priestoru medzi Matičom a Pogbom. Otázne ostáva, ako sa vysporiada s Premier League, ale riziko pri prestupoch je tu vždy, takže tento prestup hodnotím vysoko pozitívne. Čo však ďalej? Ak si to zhodnotíme, máme tu jeden prestup, ktorý nepriniesie žiadny vplyv na ihrisko, ďalší prestup, ktorý zrejme nevyrieši situáciu na pravom bekovi okamžite, čo bolo z môjho pohľadu treba, a potom dobrý prestup Freda. Nie je to ale málo, je. Veľmi málo. Sam Mourinho sa vyjadril nasledovne, podotýkam, že ide o vyjadrenie v dobe, kedy United už trojicu Grant, Fred a Dalot podpísalo. Chcel by som dvoch nových hráčov, ale myslím si, že až dvoch nedostanem. Je však možné, že získam jedného. Už pred pár mesiacmi som dal Vegeniu zoznam s piatimi menami a čakám, či je možné jedného z nich podpísať. Ak sa to podarí, bude to výborné. Ak nie, budeme musieť bojovať a veriť v hráčov, ktorých máme k dispozícii. Je jasné, že ani Mourinho nemôže byť spokojný s naplnením prestupov na tripetiny. Otázkou ostáva, akých hráčov chcel portugalský manažer do týmu priviesť. Opäť budeme vychádzať z jeho vyjadrení. Toto konkrétne je ešte z februára. Je to pre vás, novinárov, zlé, pretože radi píšete a špekulujete zvlášť v lete. No žiadnych ofenzívnych hráčov nechcem. Nebudem o nich ani rozprávať, pretože tu žiadny nepríde. Sice tieto slova povedal ešte pred odchodom Zlatana, no ten bol dlhodobo mimo a nebol v kondícii. I keď priznávam, že piatým hráčom by teoreticky pravý krydelník byť mohol. O tom ale neskôr. Vylúčiť môžeme taktiež príchod stredného záložníka, kedy sa pri odchode Michaela Kerika do dôchodku vyjadril Mourinho jednoznačne. Potrebujeme nájsť náhradu za Michaela Kerika. Ak v lete odíde Fellaini, potrebujeme nájsť náhradu za Fellainiho. Všetci vieme, že Fellaini ostal, najvyššie v príprave hral fantastický Pereira, čiže bolo jasné, že všetky fámy ohľadom mien ako Milinkovič-Savič sú bludy. Zvlášť ak bol podpísaný Fred, Niekedy stačí sledovať iba tlačové konferencie, ktoré sú plné informácií, ktoré nevídu v bulvárnych denníkoch. Stále nám ostávajú dve posily na pozície, stopera jednoznačne a druhá pozícia logicky vychádza už len na ľavého beka, prípade aj vzhľadom na vyjadrenia z februára, že Mourinho nechce ofenzívnych hráčov, by teoreticky mohlo ísť o pravého krídelníka. A to je preto, že Sanchez nahradil v časti odchod Zlatana. Taktiež odišiel Miki z pravej strany, na ľavom krídle je obrovský pretlak, v útoku je neohrozený Lukaku, navyše ako kaver Rashford, Martial a Sanchez. A dlhodobo proste United nemá práve krídlo. Mata nemá rýchlosť, tlačí sa do stredu ihriska, má myšlienku, ale není to klasické krídlo. Lingard je najlepší v strede, Rashford s Martialom sú najlepší zľava a Sanchez by na právo hrať mohol, no Mourinho ho dáva väčšinou za útočníka alebo na ľavo. Takéto moje pozičné narábanie mi dávalo logiku, aby ten druhý hráč mohol byť nakoniec aj krídelník. Dve z týchto troch pozícií, stoper, ľavý bek a pravý krídelník, ostali neposilnené. Začneme tou jednoznačnou. No, jednoznačnou. Mourinho to síce nikdy nepovedal, že chce stopera, ale to, že ho potrebujú vidí na celý futbalový svet a Mourinho tiež. Manchester má k dispozícii peticu, podotýkam peticu stopérov, patriacich do mústva. Poďme sa pozrieť na ich odohrané zápasy v minulej sezóne Premier League. Smalling 29 zápasov, Jones 23, Lindelov 17, Baj 13, Rocho 9. Dôvody? Zranenia. Dlhodobý problém Manchester United pri stopéroch. Nájsť stopersku dvojicu, respektíve trojicu, ktorá by dokázala odohrať celú sezónu. Ak by ju odohrať dokázali, potom tu musí byť kvalita. Smalling s Jonesom odohrali v minulej sezóne najviac zápasov, no ich kvalita je na úrovni West Hamu. Nič proti West samozrejme. No s týmito dvoma hráčmi som stratil úplne trpezlivosť. Neustále sa na nich pozera ako na talenty, hráčov, ktorí majú prevziať štafetu po Ferdinandovi s vidičom, ale absolútne sa nedokážu čo i len priblížiť ich kvalitám. A stále nechápem, ako ešte môžu byť v takom mužstve. Navyše Smolingovi je 28 a Jonesovi už 26. Aj keď sa táto dvojica dostane do formy a človek si povie Fú, paráda, možno konečne, príde zranenie alebo rapidný pokles formy. Vyrovnanosť, stabilita, Zdravie im chýba dlhé roky. A potom tu je ďalšia vec. Rozohrávka. Tá je šialená. Doslova šialená. Ak je dlhodobá kvalita na úrovni West Hamu, rozohrávka je na úrovni League 1. Možno ostré slova, ale v dnešnom futbale plného pressingu, rýchlosti je to úplne kľúčové. Manchester môže mať kvalitného brankára v zálohe najlepších playmakerov, ak jediné čo dokáže stoper je nakopnúť loptu na Lukaku a tak proste nemá čo v takom týme hľadať. Prejdime na ďalšiu dvojicu. Lindelof a Rocho. Argentínsky stoper je ďalší z radu porcelánových hráčov, ktorý sa taktiež dokáže dostať do peknej formy, je tvrdý, loptu ovláda v porovnaní s Jonesom a Smallingom stokrát lepšie, ale tie zranenia a výkyvy formy. Opäť hráč, ktorý ma za 3 sezóny nepresvedčil, že to na ňom môže United postaviť. Navyše za 3 roky a túto sezónu nerátam, odohral v Premier League zo 114 možných zápasov len 68 a do novej naskočil s ďalším zranením. A pokračujeme Lindelofom. Ten prišiel do United minulého roku a fanúšikovia si od neho veľa sľubovali. Najmä preto, že konečne prišiel do týmu stoper, ktorý to z loptou proste umí. A to je fakt. Lindelof to skutočne z loptou vie. Stačí to ale? Zatiaľ absolútne. Kým ostatní Stoppery vedia pri plnom zdraví podať aj skvelý výkon, tvrdý, razantný. Od Lindelofa sme také, čosi nevideli veľakrát. V súbojoch je slabý, hrozne kiksuje a Veru za ten rok nepresvedčil. A ani nová sezóna nezačala nejakými famóznymi výkonmi, veď uvidíme v ďalšej časti videa. Posledným a najsvetlejším zjavením z dlhodobého hľadiska je Erik Bailly. Ten v prvej sezóne ukázal hráčov United, ako má vyzerať stoper hodný nosiť dres United. Sice odohral len 25 zápasov, no bolo to zapričinené aj africkým pohárom a drobným zranením. Celkovo sa však číslo dostalo až na 38 zápasov čo nie je na stopera United až tak zlé. A výkony môžeme hnotiť veľmi vysoko. Rýchlosť, sila, agresivita a práca s loptu na solidnej úrovni. Sem tam nekoordinované a trošku divoké pohyby, no určite sa jedná o najlepšieho stopera United. Minulá sezóna však už bola klasická. Baji odohral pre zranenie členka a Muriňovej šetrenie v závere sezóny, kedy chcel dopriať minúta hráčom, ktorí cestujú na majstrovstva sveta len 13 zápasov. Skrátka katastrofa. A výkony mohli byť aj perfektné. Je to jedno. Toľko stranový dís na stoperov United. A teraz si niekto povie, OK, ale United dostali v minulej sezóne len 28 gólov, o gól viac ako City. Avšak, že by to bola ich zásluha, to veru nie. Jednak za to môžu ďakovať famóznemu Decheovi, jednak často defenzívnejšiemu poňať hry a jednak Matičovi. Aj keď sa zdá, že problém je v ofenzíve, ako som už spomenul, problém je hlavne v defenzíve. Stabilite, kvalite a hlavne práci s loptou. Každý útok začína v modernom futbale odzadu a nie je jedinským odkopom stopera na verím v Boha, pri ktorom sa ešte aj hrať zraní. Práve pre tieto dôvody považujem neprichod stopera ako totálne zlyhanie, podotýkam nie Múriňa, ale Eda Woodwarda, ktorý zodpovedá za príchody. Ísť do novej sezóny s takou nestabilnou a vysoko nekvalitnou stoperskou peticou, Ty vole, kto má v týme 5 stopérov, z ktorých by dovolím si trúfnúť, a jeden nehral v inom stop klubov, bají jediný a je to začal túto sezonu tragicky, je vysoký hazard. A áno, reálne môže stať Murinia miesto, keďže prvá šeska je našľapaná brutálne a pozícia mimo prvých troch miest, navyše s neúspechom v Lige majstrov, môže kľudne znamenať v dnešnom futbale koniec, aj keď v Egenie United je oveľa, oveľa tolerantnejšie. No tlak fanoušikov, ktorí chcú vidieť starý dobrý United je obrovský. Poďme teda rýchlo na analýzu prvých dvoch zápasov, aby som len netrepal o tom, ako môže nepríchod stopera zničiť túto sezónu. Prvý zápas s Lestrom. Baji vystupuje oproti hráčovi a z časti mu zamedzuje prihrávku na Ihenáča, ktorý je zrejme aj tak v offside, no prihrávka ide nakoniec na Greja. A teraz krásny screen. Darmian v modrom čaká pohyb Greja doľava, čím otvára miesto pre prihrávku na Ihenáča. Priestor otvára aj Fred, v čiernom krúžku, ktorý startuje vpred, keďže hráč z druhej vlny má dostatok priestoru. Baji v bielom krúžku len dobehuje dozadu. Pereira v oranžovom krúžku nebráni ani Ihenáča, ani Vardyho. A čo Lindelov? 3 metre od útočníka Ihenáča. Bravo! Na ďalšom skrine môžeme vidieť, ako lopta prechádza na Ihenáča. A na poslednom, ako je tam Lindelov neskoro a ešte k tomu klasicky nedôrazne. Ihenáču míňa bránu o 5 cm. Rozhosta však nakoniec odmáva 5 cm. offset, ale o to tu absolútne nejde. Vráťme sa na prvý screen. 6 hráčov United si nevie poradiť s reálnou hrozbou troch hráčov, možno štyroch, a hratáme aj Chilvēla, ktorému vystupuje Fred. Ale ten by nebol ešte až taká hrozba. Ďalšia akcia. Center do 16. -ky. Pozrite sa na Bajiho v červenom krúžku. Absolutne nedrží líniu. Ak by ju držal, není čo riešiť. Offside. Čo je však tiež smutné, je to, že Lindelof v žltom krúžku. Nebráni ani jedného útočníka a je od nich riadnú diálku. Baji, ktorý je síce pozične úplne mimo, má na sebe aj tak dvoch hráčov. Ďalší screen nám to všetko pekne ukáže. Na ďalšom môžeme vidieť, ako Vardy z opäť opäť našťastie pre United míňa bránku. Posledný screen z tohto zápasu a to som vybral len pár akcií. Opäť center z pravej strany, Baji bráni Vardyho, ale totálne zaspal a nezachytáva center, ktorý Vardy zasúva do brány. Vybral som 3 akcie proti Lestru, Týmu z prvej desiatky Premier League. Viete si takéto bránenie predstaviť proti Barcelone alebo Bayernu? Prejdime si ešte zápas s Brightonom už len jednou akciou. Verte mi, že by som ich spravil oveľa viac, ale aby to ešte viac nenaťahuje. Na obrázku môžeme vidieť, ako Baji križuje centrujúceho hráča, ktorý dostal prihrávku cez Janga. Hore vidíme, ako Lindelov musí ustrážiť Mariho, ktorý si zbieha dnu. Nebol by to Lindelov, keby pohyb absolútne nezachytil a nechal sa obehnúť týmto veteránom minimálne o meter. Ďalšie katastrofálne bránenie a gól Brightonu. Ako sme mohli vidieť, rozobral som mysli len 4 akcie, z toho 2 skončili gólom a 2 obrovskou šancou. Všetky 4 idú z najväčšej časti na konto stopérov. Preto je jasné, prečo môže táto sezóna skončiť pre Múriňa totálnou katastrofou. A to do týmu ešte chcel spomínaného jedného hráča, či už ľavého beka, kde ak vydrží šovový zdravíčko, nemusela by to byť až taká pohroma, no ako náhle sa zraní, pohroma to ešte len bude. Po prípade spomínaného pravého krydelníka, kde United nemá adekvátneho hráča možno aj 6 sezón a tento post je absolútne prehliadaný. Ak niekto ostal prekvapený, že Tottenham neposílil, osobne som ostal ešte viac prekvapený, že do United neprišiel aspoň ten stoper a že v týme opäť ďalší rok ostali hráči, ktorí na to jednoducho nemajú, na čo United určite doplatí. Čo si myslíte vy? Na akom mieste skončí United v tejto sezóne? Doplatí na ne prestupy? Píšte do komentárov. Ja sa s vami pre dnešok ľúčim, moje meno je Samuel Vilkovský, pevne verím, že sa ti moje video páčilo a teším sa na teba pri ďalších videách. Nezabudni nám hodiť odber a vedľa máš aj zvonček, tak na neho zazvoň, aby ti neunikli už žiadne futbalové videá. Nazdar!